Takže Sebo, kedy si sa narodil? Neviem. Približne. Neviem. Povedz len číslo. Neviem číslo. Tá 9. Povedz číslo. Ja neviem číslo. Tá 9 povedz. Ani nie, to je 9, 8, Koľko máš rokov? 9. Koľko bývate spolu? Kým? Kajoško. Ja nebývam nikým. Hovnom bývam. Hovno prdí. Sebo, ukludni hormóny. Potrebujeme niečo iné. Odpovedať na otázky, na všetky. Dobre, takže kedy si poprvé povedal číslo 9? Dneska. 200 plus 200. Koľko je 2 plus 2? 4. A ty vieš? Koľko je 10 plus 10? 20. A ty vieš? Koľko je 100 plus 100? 400. Koľko je 6 plus 6? 7. 7. Koľko je 16 plus 16? 7. Koľko je 16 plus 16? 18. Koľko je 600 plus 600? 200. Koľko je 2 plus 2? Takšie otázky. 4, dobre, to som sa pýtal. Kedy ti vypadol tvoj prvý zub? Dneska. Kedy si sa kedy si sa naposledy umýval? Vykedy. Teda... Kedy si bol vyhodený na ulicu? Keď sa narodil. Kedy si bol vyhodený na ulicu? Vykedy som nebol vyhodený na ulicu. To je dobre. To je dobré. Kedy máš narodeniny? To neviem, ale už som mal. 9 rokov. Cestovalný. Počkaj. Vidíš dobre? Áno, Počuješ dobre? áno. Dobre. Takže Video sa akurát. Utiekol nám. Nie, on si sem pícha paličku. Ja nerob, není ti vidieť. Vypadá to divne Sebou, keď si tú palicu dáš na nohy. Tuto. Šejpachan. Kedy si povedal svoju najhoršiu nadávku? Nikedy. A vieš nejaké? Neviem. Jaj, no tak potom nehovor. Kedy si poprvýkrát povedal si pekná ho? Nikedy. Kedy ste si kúpili nové okná? Nikedy. Máte strechu? Áno, máme. Máte dom? Máme. Máte komfort? Ty čo je? Chceš ísť do plynu? Nechcem. Kde je Hitler alebo Stalin? Ktorý bol lepší, Hitler alebo Stalin? Stalin. Máš pravdu, lebo ten vyhral nad Hitlerom. Aspoň niečo víš. Zidaň. Zidaň, ty v potoku. Zidaň, bol si v potoku? Je. Takže akurát video sa musí končiť.